Command and Fight video Production Presents Jablko. Rakúsko-Uhorská národná televízia uvádza tú najväčšiu pičovinu, akú si kedy videli. Že jablko. Do seriálu A jebho. Odia. Kúkaj starý, koľko jablk Krista. Ani vo Fruktope toľko Do nekúpiš. piča. A jedno tam je Krista. Piče tam. Jak ho jebneme dole. Teraz buď mútriť kokot. Jeb na to. Si prijebaný, ja ho dám dole. Tomu ver. Počkaj. A to vymyslíš, tak ja to odvedem. Kúkaj, krajšie máme. Ty do piče s takýma. My tam je krajšie na strome. To som zvedavý, ako dáš dole. Kúkaj na to. A čo tam chceš dole pred opič na tie horúsky? Počkaj. Piči, krátky som. Však si tu jak týždeň pre výplatov. Ale nie ja. A ten reblík je krátky do piči. Aby som si uzacišil išiel pojičať do piči. Do piči, aha, ja ti Dávaj, to spravím. Ja ti to chytro. spravím. Kúkaj na to. Však Podložím tam podložíme to daj. bedničky. Dobre. Ďalšia. No a kúkaj na to, tak sa tam teraz... Z čo postave? Pyramídu v Gize. No kúkaj na to. To všetko pošlepeš ti kokot. Dobe tu vyživu žrať. No kúkaj na to, tak sa zjeme za chvíľu. Nezjeb sa, daj pozor ty kokot. To piče, že ho nedočánem. Krista. To vyskoč ty kokot. Do piče, sa to ešte zjebem. No poď. Do piče. Krista. No pekne. Čereva pič. Fero, žiješ? Jaký som ja kokot. Za jedno jebnuté jablko sa tam lipcujem. Jaký si jebnutý, všetko si dojeba. Do Komplet, piče, všetko. ale ja ho dám dole. Vaj to dáš dole. No kúkaj na to, čo teraz porobím. Kde si, Fero? Na streche, ty kokot. Ja, dočkaj. Tu máš dosku. Máš? No. Dobra, počkaj more. Dobre. Dávaj, drž. No ibaj. Však idem pomaly, ne? Však nemôžem rýchlo, sa zjebeme. Počkaj, už som skoro tam, dobre. Drž ma. Istíš? No, dávaj. No Krátky vyskoč som. trocha, ty kokot. Myslíš? Dočkaj. Hop! Jaký si jebnutý. Ja, ty chuj sprostý. Ty si ale prijebaný. Si priebaný, ty si ma nedržal, ty kokot. No do piče. Odjebeme strom, alebo čo, inak to nevidím. No to som zvedaj, čo to vymyslí, kokot. Čo robíš? Tak kúkaj. Jaj. Jebnem do ňoho onej, šip. Si hovoril, že si chodil na strelecký do Svazarmu. Vajca. Do kukurice. Do piče. 3 metre vedľa. I jeben ti, včeli. No do piče. A prcháme. Poďme do piči.